strašne dobrý. O, ide Tomáš, lebo ja sa bojím. Daj dole ten brzďak. Ten debil. Teda ty dobrý, puď sa ale. Ja idem na druhú stranu. Dobre, tak dosť dobre. No, až nie je pevný. Počkaj, to hodí na druhú stranu tam. Vidíš? To ja chcem vyskúšať. Zemia to dírka, normálne. Proti mne. Ja tu teraz stojím a ty sa ideš bicyklovať, hej? No. Au. Teraz, Marek, čo nápad? Vieš čo urob, Marek, pozri sa. Choď odtiaľ a prejdi túto... Marek, choď odtiaľ a prejdi túto takú trošku, ako tam. Čo bude bolestivé, ty sa neprepadneš, jak ja. Určite! Skoro mi to celé nohy dotrtkalo, poď. Keby ťa to zobralo, to by bolo dobre video. Drž hubu. Čo robíš? Pokračuj. Opa! Až to z dolnej vrstvy to padá. Nie, nie. Choď opatrenky. Veď nerob to. Choď tady to krásne. Ty sa smieš podľakal. Veď prejdeš to, sa chytíš patiku. Aký autistický debil. Neviem, to prejdeš aj pešky, to choď už. Preskaž, to sa neviem.